Čaute, vítajte u ďalšieho videa z mnohých videí. Teraz budeme hrať Barcelona versus Real Madrid. Budem hrať za Real. Dresy budeme mať biele. Dáme takéto hnusné. Aj takéto, alebo takéto. Tieto. Dobre. Ideme sa rozostaviť. 4-1 dáme. Ronaldo bude vpredu. Benzema sem. Sergio Ramos tu. Tak. A môžeme začať. Toto video som natočil nie na prianie, ale len tak, aby som potešil jedného kamaráta Jožka Koštiaľa. Ronaldo strieľa. Vinkeľ, Ronaldo, saltuješ. Ukážeme pomalený záver. Pekná opta. Nahráva Ronaldovi a Ronaldo už len strúhil a vingel. Dobre. 1-0 pre nás. Krásne. Toto samozrejme není posledný zápas. Budem ešte 3 nahrávať. A budem sa snažiť vyhrať. Joj, zle modrý, zle. Budeš mať malú výplatu. Červená, červená, červená. Ešte že žltá. Dobre. Ideme dať brankárom gól. Na vás. Ide dať gól, potom vystriedáme brankára. A dáme aj druhým brankárom gól. Aj tretieho, ale tretieho nám asi nedal. Ak budú traja, tak vystriedáme troch a s všetkými troma dáme gol. Kluskáme, brankári, kluskáme. Joj, na vás, ty si krivý, jak moja babka. Mária tu. No, si ma dobre vyrobil, chlapče. Juj, sorry. Dobrá príhoda. A na vás dneska musí dať gól. Aby som si vlastný nedal. Tak. Na vás ide. Na vás je za polovicou teraz. Ide vystrieť stade to. Počkaj, musíme vidieť brankovisko. Tak a vystrelíme na vás. Skoro dal gól. Ale iba skoro. Kokos. To bola pecka. No zatiaľ ako stromček na Vianoce. Modrič ide. Nahráva Bale-ovi. Bale Modričovi. Modrič dáva Ronaldovi iste. Zle som ja. To je Marcelo toto. Neviem. A ideme skúsiť dať takú moju obľúbenú akciu. Benzema. Dobre. Juj, tak už ju nestíhame. Prvý polčas za nami a tu je Messi. Tu je Kroos. Už nikoho? Už nikoho. Dobre. Druhý polčas. Idem vám ukázať tú akciu, ak sa mi samozrejme vydarí. Juj. No. Iniesta, toto je Iniesta. Možno pôjde dole, chlapec.
Bel žltá a Iniesta nejde dole. Chudá, nevadí. Juj. Messiho by sme mohli dať. Sťať. Ho riadne treba. Modrič páli. Ja že Davíšiu. No, nevadí. A idem, potom niečo vyskúšam. Na konci, keď budem vyhrávať 1-0, tak kopnem si do svojho oného. No, proste dám do rohu. Budú kopať roh a ich brankár pôjde tiež kopať. No, pôjde tam, že či náhodou nedá. Potom offside, bože. A potom ho môžem niekoho tam obrať. A dať gól do prázdnej. Že by som prekopal. Sa mi raz stalo do prázdnej brány. Keď som chcel angličiak dať, som prekopal. Juj, zle. Slabšia mohla byť. Na ďalšom videu bude hrať buď AS Monaco Paris Saint-Germain, alebo iste AS Rím a Juventus tam bol. A grafická chyba je na Borussia Dortmund a Schalke iste. A tam je chyba grafiky. Tak ten zápas sa hrať nedá. A Bale môže dať gól. Bale. Nič. No Mária, veď už. Modrič. Dobre, dobre, už ide byť oné. No rýchlo, vykopuj, ideme dať do rohu. Ber loptu Benzema, ber ju ty. Bože, ty somar. Berte tú loptu. No, nestíhame to. Tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Samozrejme, olajkujte. A tak ďalej. A šťastné a veselé. Čaute.